Vieš, prečo si veľa ľudí prenajíma byt bez realitnej kancelárie? Lebo vôbec netušia, koľko stoja služby realiťaka. A väčšinou si myslia, že veľa. Ako je to v skutočnosti? Sú tri možnosti. Možnosť A. Prenajímateľ neplatí nič. Áno, aj toto existuje. Realitka spraví staging, profifotky, inzerciu, obhliadky, zmluvy a všetko ostatné. A ty platíš koľko? Nič. 0,000. Celú províziu platí nájomník. Keby to ľudia vedeli, prenajímali by cez nás všetci. Možnosť B. Provízia sa delí. Čiže prenajímateľ zaplatí časť provízie, nájomník platí časť provízie. Výhoda? Nájomník nemusí predať obličku, aby sa nasťahoval. A byt sa prenajme rýchlejšie. Možnosť C. Všetko platí prenajímateľ. Toto je pre ľudí, ktorí chcú hlavne pokoj a expresne rýchlo prenajať nehnuteľnosť. Ty len vyberieš človeka, ktorý sa ti najviac pozdáva. A nový nájomník je tu skôr, než si stihneš urobiť rannú kávu. Tak čo, ktorá možnosť by sa mala najviac používať? Napíš A, B alebo C do komentára. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a sleduj ma pre viac realitných tipov.